Stáva sa, že sa človek ocitne vo vzťahu, ktorý pôsobí skôr ako pasca. Vieš, na začiatku je všetko fajn, ale potom sa to nejako postupne zmení na kolotoč bolesti, kontroly a totálneho vyčerpania. V dnešnom rozbore sa pozrieme na kľúčové myšlienky z knihy Melody Beattyovej Koniec spoluzávislosti, aby sme pochopili, čo sa to vlastne deje a ako z toho von. Tieto slová, tie naozaj udrú do čierneho, však dokonale vystihujú ten pocit. Začiatok plný svetla, ktorý sa pomaly ale isto mení na nepochopiteľnú tmu. A presne tento pocit je jadrom zážitku, ktorý si dnes priblížime. Aby sme to lepšie pochopili, poďme sa pozrieť na jeden veľmi konkrétny príbeh, priamo z knihy. Je to príbeh Jessiky. A myslím, že skvele ilustruje presne ten moment, keď sa zdanlivo dokonalé veci začnú kaziť. Skúsme sa na chvíľu vžiť do kože Jessiky. Ocitla sa v bode, keď aj úplne bežné veci, ako napríklad upratať kuchyňu alebo si učesať vlasy, pôsobili ako výstup na Mount Everest. Zmocnila sa jej taká hlboká únava, ktorá nebola len o tele, ale hlavne o duši. Všetka tá energia a motivácia, ktorú kedysi mala, jednoducho zmizla. A tu nastal ten kľúčový posun. Všetka jej pozornosť sa presmerovala von. Bola presvedčená, že jediným a hlavným zdrojom jej bolesti je jej manžel a jeho správanie. Každý jeden problém, každá slza, všetko bola jeho vína. Celý jej svet sa začal točiť okolo toho, čo on robí, alebo skôr nerobí. A toto je ten moment, kedy to začne byť naozaj zaujímavé. Keď jej manžel konečne prestal piť, Jessica logicky čakala úľavu. Že konečne bude všetko v poriadku. Ale tá úľava neprišla. Jej pocity zúfalstva, hnevu a vyčerpania tam stále boli. A vtedy si uvedomila niečo zásadné. Problém už nebol len v ňom. Jeho správanie ju ovplyvnilo tak hlboko, že sa tá bolesť stala jej vlastným, samostatným problémom. No a tento príbeh nás privádza k jednej zásadnej otázke. Ak sa niekto ocitne v podobnej situácii, kde sa starostlivosť mení na bolesť a posadnutosť, čo sa to vlastne deje? Má to nejaké meno? Áno, má. Pojem, ktorý dáva tomuto boju meno a štruktúru, je práve spoluzávislosť. Poďme sa teda ponoriť do toho, čo to vlastne znamená. Takže, poďme si to rozmeniť na drobné. Podľa Melody Beatty je spoluzávislý človek ten, kto dovolí, aby ho správanie inej osoby úplne pohltilo. A nielen to, zároveň cíti neustále nutkanie toto správanie kontrolovať. To kľúčové teda nie je správanie toho druhého, ale to, ako naň reagujeme my. Problém sa potichu presunul do nášho vnútra. A čo je na tom celom naozaj fascinujúce, je, že toto nie je žiadna novinka, žiaden moderný psychologický výmysel, tento vzorec správania bol pozorovaný už celé 10 ročia. Všetko to začalo v rodinách alkoholikov, no postupne sa zistilo, že sa to týka oveľa širšieho spektra vzťahov. Fajn, teória je jedna vec, ale ako to vyzerá v praxi? Ako to človek spozná na sebe alebo na ľuďoch okolo seba. Poďme sa pozrieť na úplne konkrétne charakteristiky. Prvým a asi najčastejším znakom je prehnaná starostlivosť. Je to taký ten vnútorný pocit, že sme zodpovední za šťastie a problémy všetkých naokolo. Neustále sa snažíme riešiť cudzie problémy, aj keď nás o to nikto nežiada. A najhoršie je, že keď tá naša nevyžiadaná pomoc nefunguje, cítime sa frustrovaní a nahnevaní. A odkiaľ sa berie táto obrovská potreba zachraňovať? No, často pramení z hlbokej vnútornej neistoty. Spoluzávislí ľudia majú tendenciu obviňovať seba za všetko, čo sa pokazí. Majú problém prijať pochválu, lebo v hĺbke duše neveria, že si ju zaslúžia. No a zároveň ich strašne bolí, keď si ich nikto nevšíma. Keď sa život a správanie druhých zdá byť jeden veľký chaos, aká je prirodzená reakcia? No predsa snaha upratať ho. Spoluzávislí sa často zúfalo snažia ovládať ľudí a situácie, lebo sa jednoducho boja, čo by sa stalo, keby to nešali tak. Ale paradoxne, čím viac sa snažia kontrolovať, tým viac majú pocit, že sú ovládaní okolnosťami. A posledný kúsok tejto nepríjemnej skladačky – popieranie. Je to v podstate obranný mechanizmus, ktorý pomáha prežiť v neznesiteľnej situácii. Človek predstiera, že problémy nie sú až také zlé, verí klamstvám alebo sa zahrabe do práce, len aby nemusel čeliť tej bolestivej realite. Dobre, dosť bolo analýzy problému. Toto rozhodne nie je príbeh bez nádeje.
Práve naopak, kniha nekončí pri opise bolesti, ale ponúka veľmi konkrétnu cestu k uzdraveniu. A tá začína jedným zásadným posunom v myslení. Táto modlitba pokoja, známa hlavne z programov 12 krokov, je takým základným kameňom celého uzdravenia. Jej podstata je vlastne jednoduchá. Treba prijať fakt, že sú veci, ktoré proste nemáme pod kontrolou, napríklad správanie iných ľudí. A potom sú veci, ktoré zmeniť môžeme, a to sú naše vlastné reakcie a náš vlastný život. Prvým cieľom na tejto ceste je to, čo autorka volá nestrannosťou alebo odpútaním sa. A pozor, toto slovo môže byť zradné. Je strašne dôležité pochopiť, že to neznamená prestať milovať alebo sa starať. Znamená to odpútať sa od tej agónie, od toho nekonečného kolotoča bolesti a posadnutosti. Je to krok späť, aby človek konečne získal priestor pre seba. A ako na to v praxi? Je to vlastne geniálne jednoduché, aspoň na papieri. Všetka tá obrovská energia, ktorá išla do strachovania sa, kontrolovania a naprávania toho druhého, sa musí presmerovať. Namiesto zamerania sa na neho alebo ňu sa všetka pozornosť obráti späť, dovnútra. Na vlastné potreby, vlastné pocity a vlastný život. A celé to stojí na tomto jednom kľúčovom uvedomení. Prijatie faktu, že nemôžeme byť zodpovední za život iného dospelého človeka, je neuveriteľne oslobodzujúce. Uvoľňuje nám to ruky, aby sme sa konečne mohli postarať o tú najdôležitejšiu a bohužiaľ často najviac zanedbávanú osobu v našom živote, samých seba. A tak končíme s touto myšlienkou. Celá kniha a celá cesta zotavenia sa zo spoluzávislosti sa vlastne zbieha k tomuto jednoduchému, no zároveň nesmierne silnému uvedomeniu. Čo ak by sme všetku tú energiu, ktorú venujeme zmene druhých, konečne investovali do vlastného uzdravenia?